Prosím. Haló, dobrý deň. Dobrý deň. Volám sa Kristof Ráž a som zo spoločnosti Dropstop. Volám ohľadom, pane, vašho investičného účtu. Pamätáte si, že máte založený účet u nás? Viete, kde voláte? Konkrétne vás kontaktujú, pane. Voláte si na kriminálnu políciu. Pane, takže predstavte sa podľa protokola vaše meno a príjmeno, aj номер oddelenia, do ktorého som dovolal. Inžinier Paučík. Ako ešte jedno? Inžinier Paučík. Inžinier Pauč. A Áno. номер oddelenia, do ktorého som dovolal? Ako ešte raz? A номер oddelenia, nazvite mne, do ktorého som dovolal. Na čo ste to... Nerozumiem vám. Prepáčte, hovorte po slovensku. No, podľa protokola, pane, keď vy policaj, vy Áno? musíte mňa najprv povedať vaše meno a príjmeno podľa protokola, aj номер oddelenia, do ktorého som dovolal. To je moje súkromné číslo. Voláte si na súkromné číslo. Vy skúšate podvod No, na Aký podvod, z pane? policajného zboru. Vy ste normálni? Vy sa normálne ešte predstavíte? Vy ste Vy normálni? normálne, lebo ne. Vy Vy normálne, skúšate lebo podvod? nie, pane. Vy Dobre. hovoríte, vy mňa hovoríte, že ste policajt. Poprosím si vaše Ja vás priezvisko popýtal mena. obyčajní Poprosím veci. si vaše priezvisko meno. Moje meno Kristof Ráž. Kristof Ráž. Dobre, výborne, idem si to prelustrovať. Chvíľočka. Pane, na toto meno nie je vedené toto telefónne číslo. Ozrejmiť. Poprosím si ozrejmiť. Na toto meno nie je vedené toto telefónne číslo, z ktorého mi voláte. Pretože, pane, to je Poprosím, firemné ozrejmiť. telefónne číslo. Chápete to, lebo nie? To je firemné, konkrétne telefónne číslo. Pane, Kontaktujú ja vás, pane, ohľadom vašeho investičného Máte účtu, smolu. ktorý vy ešte otvorili pred 2 rokmi. máte smolu, dostanete predvolánku. A ako Máte ešte jedno? smolu. Ešte raz, vaše meno, priezvisko. Vy o tom zabudli už, ja vám to hovoril 15 sekúnd predtým. Ja viem, tieto hovory sa nahrávajú. Ja to chcem mať podložené tretíkrát. Ja viem, že sa pýtam tretíkrát. pane. Hovor sa nahráva, No chcem tak, to pane. mať podložené tretíkrát. Ten hovor je nahráva od začiatku, pane. No však ja viem, nech Ten sa hovor páči. je nahráva od začiatku. Vyzývam vás na vaše meno, priezvisko. No tak, a ja ešte jedno vás pýtam. Номер vašeho oddelenia, do ktorého som dovolal, keď vy policajt, aj vaše meno, aj prízvisko, podľa Na to protokola. nemáte právo. Voláte mi na súkromné číslo, na toto A nemáte právo. prečo sa mám právo úplne, pane? Keď ste policajt, vy musíte ozvať najprv vaše meno a príjmeno podľa protokola, aj номер oddelenia. Vy Na to mám počujete sa, čo úplne právo, rozprávate? pane. Voláte na moje súkromné číslo. Vy neviete chcete vedieť, zákon, tak a kde mňa pracujem, hovoríte nejaké A blbosti. chcete moje oddelenie, číslo oddelenia. Áno, номер oddelenia, číslo oddelenia, do ktorého som dovolal. Vy pracovník presne kriminálnej polície, tak nazvite mňa номер vašeho oddelenia. Vy vôbec z cesty rozprávate. Voláte na moje súkromné číslo. Som vám povedal, že takéto podvody Haló. riešime. Haló, A vy sa pýtate na moju robotu. Haló, vážený pán Milan, dobrý deň, ešte krát. Pri telefóne technický manažer spoločnosti, moje meno, aj príjmeno Tomáš Zlatinček. Povedzte mi Výborne. prosím, čo vám už vysvetlil vážený pán Kristof Ráž, pracovník našej spoločnosti? Ide riešiť nejaký môj účet. Som zvedavý, aký ja mám u vás účet. No, tak vy v medzinárodnej spoločnosti, ktorá má názov Dropstop, už viac ako 2 roky máte založený investičný účet. Ja mám obchodovanie Dropstop na to. založený investičný účet. A kde sme spolu pili, pane? Samozrejme, Sme sa vy ten opili. účet zaregistrovali, Hej, sme sa opili. na Viete internete. čo? Ja vám poviem tak. Toto, Áno, že robíte počujem. podvody na ostatných ľuďoch, toto sa vám vráti. Chápete? Chápete, že sa vám to vráti? To je taká sečná zbraň, ja že sa vám to vráti. nebudem spolu s vami hádať sa, pretože vy momentálne hovoríte mi nejaké hlúposti, pretože myslím, že vás poproste niekto tam oklamal predtým, lebo že vy myslíte, že každý človek, ktorý vás kontaktuje, je podvodníkom. Aha, počkajte, je zavolám si hlúposť. kolegu. Fero, poď tu. Poď tu, chcem ti dať dačo počuť, no. Volajú mi, že mám investičný účet v Dropboxe. Vypočuj si to aj ty. Počkajte, pán kapitán, chvíľočku, len si zoberiem diktafón. Ešte raz opakujte všetko.
presne zopakovať? No nech sa páči, Všetko, ja mám je za- tu pán kolega, môžete mu hovoriť toto, čo ste povedali mne, že ja No, mám tak investičný to- účet. Za Dobre, dívajte, najprv. Díval sa na Vydržím. telefón, dívať sa nemá Áno. na... Aj, povedzte mi prosím, pán Kristof Ráš mi vysvetlil, že vy ste pracovník kriminálnej polícii. Áno? Sme na kriminálnej Áno. policii, pán kolega. Čo potrebujete? No tak podľa protokolu, prosím, vaše Podľa meno a akého prízvisko. protokolu? Počkajte, čo to je protokol? A podľa akého protokolu? O čom ho to rozprávate? vie- Čo rozprávate? No tak keď vy Voláte mi na pracujete v súkromné polícii, tak číslo. musíte vedieť. Voláte mi na súkromné číslo. Podľa paragrafu 374 zbierky zákona ste povinní, keď ja vás zastavím, som povinný sa vám predstaviť a legitimovať. Čiže teraz vy robíte priestupok na občana Slovenskej republiky, ktorý nemá žiaden investičný fond, je to nahrávané a Aha. preveríme si vašu spoločnosť a láskavo, ak chcete mať poťahovačky ďalej, otravujte a uvidíte, keď budete mať veľký problém. Aha. Pán kapitán, je vám to uložené. Ja idem robiť svoju Tak robotu. vy ste potrebujem. pán kapitán? Vy ste kapitán kriminálnej polícii? No tak No, myslím, že vy poproste obyčajný trkolo. Aj vôbec nepracujete na polícii, a? Ja momentálne predám to číslo vaše, keď vy hovoríte, že to je vaše súkromné číslo, predám to číslo na políciu. Aj polícia to preverí. Vynikajúco. Začneme z dvoch strán. Dobre. Vynikajúco. Aj vy poproste nechcete normálne počúvať, čo vám vysvetoval môj kolega predtým. Aj keď vy napríklad zabudli o tom účte, tak to je váš Zabudli o tom problém. účet. vážený Áno, ja pán. som si vytvoril účet a zabudol o tom účet. Jasné, Výborné. samozrejme. Aj milióny tam mám, Výborné. nie? Na účte máte Výborné. babky. Nie, milióny vy tam nemáte. Nie, na účte milióny máte vy tam babky. nemáte. Na účte ktorej? Pán kapitán, Mojej babky? Lebo čo hovoríte? No tak zopakujte to prosím, pán policajt. Haló. Dobre, predám to číslo na políciu a dávaj do prokuratúry, budete mať s tým problém. Klamar.